Tu je korpus sa skladá z corpus a ramus, korpus sa skladá z pars incisiva a pars molares, to sú stoličky. Čiže toto je pars incisiva, tu je vlastne arcus incisivus, kde sa nachádzajú alveoli dentales a juga alveolaria. Tu sa nachádza, toto je foramen mentale, ktoré ušípané sú mentalia a keďže sú aj na ventrálnej ploche, či na mediálnej ploche, takže sú foramina mentalia lateralia a foramen mentálum mediálum. No, to som tak dokomenala. Chápeme, čo chceš povedať. povedať. A ono sa nachádza medzi na rozhraní pars incisiva a pars molares. Dobre. Tu je pars molares. A kde je pars na dorsálnej incisiva? ploche sa nachádza margo alveolaris, ktoré prichádza do margo interalveolaris. V mediálnej ploche sa nachádza linea mylohyoidea. To je to, čo som... Hej, tu sú takisto alveoli dentales, juga alveolari a z ventrálnej strany je incisura vasorum facialium. A